Áno, milí televízni diváci, my sme v ďalšom vstupe v relácii Kávička s Kolárovcami. Verím, že máte úspešný a krásny nový rok 2024, pretože my sa dnes nachádzame v Brezne a začíname krásne trojdnie gala koncertov. Dnes v Brezne vystúpi Vlastička Modríková s kapelou, Desmond a Kolárovci. Vlastička, vítaj, ahoj, ahoj. Ďakujem veľmi pekne, srdečne všetkých pozdravujem aj vás pri televíznej obrazovke. Ja som nesmierne šťastná, že teda vznikol tento krásny projekt a ja si to veľmi užívam. A aké bolo publikum? Ty už to máš za sebou, pretože ty si vystupovala. Áno, musím povedať, že ľudia sú úžasní, krásna odozva. Doteraz som viac menej podpisovala stále tie podpis karty, čo je úplne že krásne, pretože sme veľmi radi, že teda na týchto koncertoch môžeme byť s vami, stretnúť sa, odfotiť sa, podpísať vám, čo potrebujete. No a vravím, odozva krásna, takže ja nemám čo dodať. Otázku od Tomáša. Tak úplne taká základná otázka. Ako si prežila Vianočné sviatky? Ja musím prezradiť, že chlapci sú tam vzadu a oni teda mi tu šepkajú iné otázky, ale skutočne slušná otázka, ako si prežila Vianočné sviatky. Áno, tak ja som prežila viac menej Vianoce s rodinou v takej rodinnej atmosfére, pohodičke, takže viac menej to som si vychutnala tento čas, pretože to bol konečne čas, aby sme sa trošku tak spomalili, vtedy sa nekoncertuje, len doma papka, priberá a hoduje. Tak veľmi nevidno, aby si ublížila tomu šalátiku a vlastne tým všetkým vianočným dobrotám. A prezrad teda aj nám, Kolárovcom, čo ťa čaká v roku 2024? Čakajú ma ďalšie nové krásne koncerty, vystúpenia, rôzne spolupráce a teda veľmi sa teším, že aj v roku 2024 budem spoločne s vami, pretože čakajú nás nejaké spoločné vystúpenia, turné, amfiteátrové, ale aj teda pieniny, takže pozývame vás, všetko si to naštudujte podrobne, pretože termíny sú už aj na webových stránkach, či už kolárovci.sk alebo mudrikova.sk, takže pozývame vás. Ja som veľmi rád a ja by som chcel pozvať do záberu k nám nášho Miška, lebo on, že čo ťa čaká v roku 2024, tak sa tam tak smia. Miško, poď tam do záberu. On totiž to má taký dar, pozrie ti do ručky a pekne ti povie, čo ťa v roku 2024 čaká. Tak Miško? Ahojte, pozdravujem pekne. Takže... Vlastička, ťa poprosím. Ktorú ručku? Ľavú, od srdca. Bude všetko dobre. Počujete, priatelia, ale ja som si myslela, že keďže Miško mal v ruke tú mandarinku, že mi tam bude niečo veštiť, že či bude mať nejaký bazén a keď poviem áno, tak mi tam vytlačí tú šťavu do toho. Ti darujem mandarinku. Tak ďakujem pekne, ďakujem. Vidíte to, je tu veselo v zákulisí všade. Tak ja prezradím na Miška, okrem toho, že vie šúpať perfektne mandarinky, tak aj pozrel z tej ruky, vlastne vyveštil, že bude všetko dobre. Škoda, že ste nepočuli, čo veštil tamto, keď bol mimo kamery, ale nie, skutočne veľmi milý chalan. Ďakujeme pekne za vinčovanie Miškovi. Veštenie Miškovi. Vlastička, čo ti priniesol Ježiško pod stromček? No, pod stromček, viac menej to boli také veci, čo sú aj mne tak potrebné, nielen pre hudbu, pretože mňa vždy tešia také darčeky, že čo môžem v podstate napríklad používať ako príspeve pri hre, takže nový mikrofón som dostala, môžem sa pochváliť, ale taktiež samozrejme kozmetiky, oblečenie a také praktické veci. Ešte sa ťa chcem opýtať, my máme, tuším, v roku 2024 naplánovaný aj koncert v Karviné, dobre hovorím. A keď máš porovnať diváka na Slovensku, Morave, v Čechách, ako to vnímaš ty? Ja si myslím, že ľudia sú úžasní všetci, ale keď napríklad túto otázku ja dávam taktiež ďalším interpretom, tak väčšinou mi hovoria, že vraj u nás na Slovensku sú možno takí diváci takí živelnejší, že od prvej pesničky hneď spievajú, tlieskajú a tak, a že možno trošičku v Čechách sú takí rezervovanejší, že vychutnávajú si koncerty úžasne, ale proste takýto podnet mám. No, možno, že záleží aj od lokality, ale ja si myslím, že všade je vždy výborne. Keď ľudia na nás chodia a keď sa na nás proste pozerajú, máme tu priazeň od nich, tak si myslím, že všade je perfektne. Súhlasím s tebou, ja stále hovorím, že niekedy ten subjektívny pocit klame, pretože mali sme koncert takisto v Čechách a to publikum, ako kde, v jednom meste tiež bolo vlastne, že boli takí tichí, dávali pozor, skončili sme koncert, obrovský potlesk a hovorí, chlapci, bolo to famózne. No. Alebo naopak taktiež na východnom Slovensku, kde človek je naučený, že to publikum buráca, celý čas dávali východňari pozor, skončil koncert a prišli jednoducho sa fotiť, podpisovať, hovoria, chlapci, fantastické,
fantastický koncert, prečo ste nespievali, prečo ste netlieskali, tak ako je to zvykom teda na východnom Slovensku. A oni povedali, pretože sme vnímali vašu muziku a pozorne sme vás počúvali a reagovali sme na vás. Tak je to teda asi individuálne, ale každopádne sme veľmi vďační a v prvom rade ďakujeme, že chodíte na tie naše koncerty. Tak určite áno, tak vidíte, aj to všetko sa stáva, alebo to všetko sa preberá v zákulisí, keď pred nami je obrovská hala, plno divákov, perfektná atmosféra. Ja prezradím, že momentálne vystupuje kapela Desmod, slovenská známa kapela pre tých, ktorí by ste ich na Morave a v Čechách nepoznali, ale to teda určite ste o nich počuli, sú to výborní muzikanti. My sa tu teda bavíme, hostíme, rozoberáme všetko a pevne verím, že sa nám podarí urobiť krátky rozhovor aj s touto kapelou. Vlastička, na záver tohto vstupu, čo by si chcela popriať televíznym divákom? Tak hlavne, aby sme všetci boli zdraví, nielen naši diváci, ale aj teda my všetci interpreti, ktorí vás zabávame, aby sme boli zdraví, šťastní, ľúbení, aby sme sa stretávali čo najviac, najčastejšie a hlavne, aby bola skutočne taká spolupatričnosť medzi nami všetkými. Ďakujem pekne za krásne slova. Sledujete reláciu Kávičku s Kolárovcami novoročnú a my si poďme niečo pekné zahrať a zaspievať.